eat it, ate it, love it, hate it, overstate it, underrate it, everywhere that's been with it. Áno, počuť tú správnu radosť, pretože oni sami vedia, že momentálne je to ten najlepší čas, ktorý sa dnes zatiaľ tu odohral. A teda výsledný čas 16,807, to bolo na pravej strane, ten rýchlejší ľavý boli takmer identické, si myslím, áno, 16,354. Chalani, celkom super, ale stále sa dalo vidieť v mojich očiach viac, trošku teda možno prestrekli. Napriek tomu čas je výborný a dúfam, že vám bude stačiť na bedňu a pri troche šťastia ako našim olympionikom postupne aj na prvú priečku.